Vyzerá mega dobre. Máš rád Oreo? Pomelieme si sušenky, kypriaci prášok, mlieko, premiešame. Dám do formy. Pečieme 20 minút na 170 stupňov. Vyšľahám si smotanu na šľahanie. Na chvíľu odložím do chladničky. Vyšľahám si mascarpone s práškovým cukrom. Tak to musí byť vyšľahané. Pridám k tomu vyšľahanú šľahačku. Opatrne zapracujem. Už to nemiešajte mixérom, iba takto ručne. A tú šľahačku tam pridajte po častiach na 3-krát. Krém je krásne nadýchaný. Pridám aj na kúsky nakrájané Oreo sušienky. Hneď vyzerá lepšie ten krém. Korpus je upečený. Idem ho vybrať z formy. Obrežem tenkým nožom kraje. Dáme naň krém. Rozotriem. Vrch musí byť rovný. Dám do chladničky a urobím si čokoládovú ganáž. Keď nám smotana vrie, zalejeme ňou nalámanú čokoládu. Chvíľku to necháme tak, kým nám čokoláda povolí a rozmiešame. Polejeme tortu. Necháme stuhnúť v chladničke. Obrežím ju takýmto tenkým nožom. Vyzerá dosť dobre. Ak miluješ Oreo, tak tento koláč musíš vyskúšať. Dosť dobrý. Ahojte!